Vážená pani ministerka a vážený pán štátny tajomník, dovolte mi, aby som vás oficiálne privítal na pôde Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Na úvod by som využil túto príležitosť, keďže sa stretávame v takomto zložení poprvýkrát, aby som pogratuloval pani ministerke k menovaniu do funkcie pani ministerky a poprial za nás za všetkých, predovšetkým pevné zdravie a veľa dobrých rozhodnutí v prospech slovenských poľnohospodárov a potravinárov. Dnes som bola na predstavenstve komory, za ich pozvanie veľmi pekne ďakujem. Padlo tu veľa podnetných námetov a samozrejme najviac si vážim to, že komora je ochotná spolupracovať na ďalšom rozpracovaní programového vyhlásenia vlády a toto veľmi ministerstvo víta a samozrejme teší sa na ďalšiu spoluprácu a jednotlivé opatrenia budeme spoločne participovať na ich prevedení do takých operatívnejších vecí. Myslím si, že to, čo sme nachystali do programového vyhlásenia vlády, sa nám aj podarilo dostať do toho veľkého kontextu a veľkého balíka. Takže spokojnosť možno, že z našej strany a určite aj zo strany poľnohospodárov je pomerne veľká. Čomu najviac sa vy osobne tešíte? Predsa tých problémov je kvantum. Čo sú hlavné tie priority z toho celého kvanta tých úloh v programovom vyhlásení za agropotravinárstvo? Ja si nemôžem dovoliť povedať, že čo je priorita a čo nie je priorita z programu vyhlásenia vlády. To programové vyhlásenie vlády je predsa nakoncipované tak, aby sme pohli poľnohospodárstvom ako takým dopredu, aby sme do povedomia občanov tejto krajiny dostali, že poľnohospodárstvo je dôležité odvetvie, že stojí za ňo bojovať. To, čo som už spomínala aj v minulých mojich rozhovoroch, tie témy a okruhy sú 4. Oblasť pôdy, oblasť poľnohospodárov ako takých, vrátanie veľkých a malých poľnohospodárov, oblasť spracovateľského priemyslu a oblasť lesného hospodárstva.